No tak opäť, jak posledné dva zápasy, my to iba doťahujeme to skore a ono to je pozitívne, že vždy sa vrátime do toho zápasu neskoro, ale dokážeme ten zápas vyhrať, takže to je strašne pozitívne. No ale sa nadrieme ako nie, takže je to dosť práce a my musíme začať o moc lepšie, aby sme to nemuseli doťahovať. Ako to vyzeralo zo začiatku proti Jarovi? Strieľali, skúšali? Tak Jaro chytil vynikajúco, on podľa mňa nemal ani až toľko práce, lebo oni hrali perfektne v obrane, nás nepúšťali prakticky k ničomu a až poslednú tretinu, keď sme zmenili trošku lajny naspäť, ak boli a začali sme si vytvárať viacej šanci a boli sme nebezpečnejší a potom sme už dokázali aj viacej škodiť. Potkali ste se s Jarem třeba včera, nebo byl čas vůbec někdy s ním se pohecovat trošku? Tomáš ho tam masíroval před bránou? Tak nie, neboli sme spolu včera, pred zápasom sme sa stretli, keď som išiel do kabíny, tak sme si prehodili pár slov a to bolo všetko. A můžeš popsat ten gól, jak si dal mezi nohama, byla celkem taková parádička? Tak ono to bolo tak, že ja som videl, že Taves mal na sebe dvoch hráčov a v podstate ja som bol otočený chrbtom brankárovi a jak som si potiahol ten puk, tak najrýchlejším spôsobom to bolo hodiť si medzi nohy a bolo tam veľká trma, takže ja som to snažil iba tak nejako rýchlo spraviť pomedzi nohy a hodiť to na bránku. No a ten puk si našiel miesto a skončil v bráne. Čo si pomyslel, keď som mu dal druhý, vlastne Slovákovi? Tak bolo to príjemné, že sme tento zápas stratený v podstate vyrovnali a že sme sa dostali opäť do toho zápasu a mohli sme hrať predĺženie, kde sme nakoniec rozhodli. Nečekáš od Jara nejaký telefonát po tomto zápase, trošku jako proč? To si nemyslím, my sa budeme stretávať často, v podstate máme v divízii, takže určite ešte na to čas príde. Mělo na to velký vliv, vy jste hráli v pozměněných sestavách, ku podivu, ale keď jste se vrátili zpátky, tak jste to otočili. Tréner skúšal niečo nové a v podstate sa to neoverilo a dal naspäť do tých istých formácií, ak sme boli od začiatku sezóny a sme otočili zápas, takže ja si myslím, že nám to takto viacej vyhovuje. Můžeš trošku popsat Tomášovu situaci? On se dostal jako hráč 3. 4. lajny do první lajny a využívají skvěle, dneska hrál snad přes 20 minut za zápas. Tak Tomáš získal viacej sebavedomia od minulého roku. Hlavne ja si myslím, že po tej olympiáde, keď začal hrať s Pavlom Demitromasom na konci olympiády, tak si začal viacej veriť, zrýchlil a začal byť viacej nekompromisný, buď zakončení alebo pred tou bránou. Je to vidieť na jeho sebavedomí. Momentálne hrá výborne a verí si a dokazuje to podržaním puku, nahrávať to, takže hrá vynikajúco. I když je jenom pár zápasů, je pekné byť na čele kanadského bodování? Samozrejme je to pekné, ale je to iba 7 zápasov, ono sa to bude všetko meniť, takže dokým to tam padá, tak je to fajn a hlavne, že vyhrávame, to je najdôležitejšie. Ďakujem. Thank you.